Hľadáte trojizbový byt na Klokočine za výbornú cenu? Tak teraz vám ho ukážem. Zabudnite na stiesnené panelákové byty, kde sa podkyňate jeden od druhého. Ukážem vám priestor na Klokočine, ktorý dýcha s vami a mení pravidlá hry. Predstavte si rána, keď si svoju kávu vychutnáte v úplnom pokoji vysoko nad ruchom ulice. Miesto, kde má každý člen rodiny svoj vlastný kútik, no spoločné chvíle trávite v dokonale otvorenom priestore. Tento byt už nepotrebuje búrať priečky. Urobil to niekto za vás. Byt je kompletne zariadený a pripravený na nasťahovanie. Celková výmera je presne 74 m2. Byt prešiel dávnejšie, no mimoriadne praktickou rekonštrukciou, vďaka ktorej má kompletne zmenenú dispozíciu. Výsledok: získavate nadštandardne veľkú kuchyňu, kompletne zariadenú s priamym výstupom na balkón, kde si pohodlne vypijete rannú kávu. Zmena dispozície priniesla aj priestranú kúpeľňu, do ktorej sa miestí bez problémov aj veľká rohová vaňa. A k tomu máte k dispozícii dve veľké izby a veľkú obývačku. 74 m2, inteligentná dispozícia a ideálne poschodie. 6 zo 7. Priestor, v ktorom už nemusíte búrať žiadne priečky, stačí prísť a bývať. Trojizbové byty s takou výmerou a dispozíciou sa na Klokočine míňajú bleskovým tempom. Pokiaľ ťa tento byt zaujal, tak mi napíš do komentáru byt a poviem ti o ňom viacej.